jsem Sparta Kontrnava a tady stačím, že to Podbrezová, tak jako bývá s výkon, skoro bych tam mohl trénovat, jako bývá s výkon. Prvý hostující trenér Jaro Kintoš, kdyby zhodnotil tento zápas. Z mého pohledu pro nás velmi důležité prvé tři body zvonku po Fortuna Lige. Po si myslím, že celkom slušnom, kompaktnom výkone, kedy sme sa na ten Trnavu zodpovedne pripravili a snažili sme sa pokryť ich silné stránky, čo sa nám aj podarilo. Zvolili sme hru na dvoch útočníkov a spoliehali sme sa na to, že uhrajú tie ťažké lopty a budeme vytvárať situácie jeden na jeden a myslím si, že z tohto pohľadu sa nám ten zámer podaril a ja som rád, že sme tu zvíťazili, pretože získať body u Trnavy si myslím, že po ich výbornom vstupe do sezóny je pre nás veľmi dôležité a veľmi si toho vážime. Ďakujem pekne. Tak, domáci trenér Juraj Jarabík, nech sa páči. Dobrý deň, dáma a páni. Tak ale úplne v krátkosti. Ja v podstate nemám chlapcom čo vyčítať tejto partii, čo dneska hrala dobrý vstup do zápasu. Boli tam nejaké náznaky šanci, jednoducho gól sme nedali a po tom inkasovanom góle vlastne my sme dobíjali superovú polku, on hrozil protiútokmi, ale jednoducho tam nám chýba strašne veľa hráčov a zase hovorím, že není to sranda hrať Európsku ligu a Slovenskú ligu súčasnej, jednoducho na to potrebujete široký kvalitný káder a jednoducho to my nemáme a veľmi ťažko chlapci zvládajú, pretože keď najlepší bezci, čo naozaj sú hráči pripravení a dneska vám šlapú vodu, takže to není čo hodnotiť, jednoducho tam to bolo, keď máte suchý citrón, není z čoho, takže jednoducho Podbrezová je stačil na to naozaj len dobre organizovaný kompaktný výkon, dali svoju šancu a si to uhrali. Tam mi chýbalo už veľa mladých hráčov, samozrejme, poviem príklad svojom gole. Hral včera 60 minút za juniorku, dneska muselo dohrať druhý polčas celý. Mužstvo sa zohráva, takže naozaj máme to ťažké momentálne, pretože ešte aj Todd nám zase pribehol do ďalšie zranení, tak to je naozaj tragédia, už asi 7 hráč. A je to daň za Európsku ligu jednoznačne. Ďakujem, vaše otázky. Čo je s touto má s grabežom, presne, čo sa mi stalo? To neviem. My sme sa pýtali, že čo je s Dvorahom a tu mal diagnozu, že má defekt na kolene a dneska hrá v Podbrezovej, takže neviem. Treba sa opýtať doktorov, čo je s nimi. Ďalšie otázky. Asi tak Dvorahovi by som nasmeroval tú otázku, že taký útočník ako Dvorah vám dneska chýbal. Nebolo to len o Dvorahovi, ale taký, ktorý naozaj ešte raz hovorím, Morach mal od zimy problémy u nás s kolenom, mal operované koleno. Rozhodovali sme sa, ešte bol s nami prakticky až celé sústredenie, stále krýval. Dneska neviem, či krýval, mne sa nezdalo. Jednoducho my sme sa tým nedohodli na zmluve, pretože konečný rezultát bol, má defekt na kolene a nikdy nebude v top forme. Jednoducho nebudeme plakať nad tým, že už to není, ale bolo také rozhodnutie. Ja som sa nemohol podpísať po to, že tu zoberiem hráča, dám mu zmluvu, ktorý je zranený. Takže nám je každý hráč, každá koruna dobrá, takže hovorím, musíme rozmýšľať aj tak. Nemôžeme strieľať od pása. Kleber mal premiéru, tak možno pár slov ešte o ňom, keby sme mohli. Tak 20 minút najlepšie na ihrisku, ale vidieť, že tam má veľký zápasový deficit, ale ja si myslím, že je to futbalista, ktorý je futbalový a ktorý nám pomôže, ale v tejto horúčave rýchlo odišiel po 20 minútach, tam po tom gole nehral prakticky celý stred. Ale jednoducho hovorím, ja som povedal, že nebudem to hodnotiť, to je 10. zápas za mesiac a to veľmi ťažko sa motivujú tí hráči, ale hlavne fyzické síly odchádzali, takže pozrieme si to, rozanalizujeme, ale nemôžeme robiť z toho veľkú vedu, pretože my sme hrali vlastne štvrtok večer. Ešte včera hráči ledva chodili.
Ešte sme si dali zápas na pol piatu, neviem prečo sme nepožiadali na neskôršiu hodinu, to je, verte tomu, to je strašné teplo, strašné, strašná horúčava, jednoducho tam dochádzajú síly a Podbrezová je odpočinutá. Je to tak, fyziológiu nikto neoklame. Kto hral futbal a kto hral takú záťaž má za sebou v 13 hráčmi a už dokonca ešte nám chýbajú 6, takže to je tak. Na dvoch útočníkov ste hrali, naozaj to bolo, ukázalo sa to ako dobrý ťah, čiže čo ťa k tomu viedlo a čo k tomu sa dá povedať? Čo ma k tomu viedlo? Peter Dvorák prišiel k nám pred 3 týždňami, 4, kde sme ho dávali dohromady a jemu sa podaril dobrý vstup s Banskou Bystricou a hlavne už bol fit, mal problém svalový, mal rozdiel kvadriceps 3 cm, dali sme ho do poriadku a cítil sa veľmi dobre a prečo ho tam nedať? Ak máme takú kvalitu a ukazoval sa dobre aj v tréningu a duplom vypadol nám Kochan zo zostavy, vypadol nám Juro Pančík a hovorím, bola to ideálna možnosť a na druhej strane sme aj takticky chceli, možno aj keby bol zdravý Kochan aj Pančík, tak by sme hrali na dvoch útočníkov. My sme vedeli, že Trnava je výborná v pressingu na útočnej polovici vlastnej a tomu sme sa chceli vyhnúť. Tú pressingovú zónu sme chceli prekonávať jednoducho prihrávkami na rotových útočníkov a keby sme hrali na jedného rotového útočníka, tak by sme za ne presadili. Preto sme to zvolili na dvoch rotových útočníkov a myslím si, že aj keď sme boli v defenzíve častejšie väčšinu zápasu, ale boli sme stále nebezpeční. Vetur Maščakovi, ktorý takisto hral veľmi dobrého kromora a podržal ráno, ktorý už ho tie najtežšie lopty. Áno, uhrali veľmi ťažké lopty a zvádzali hlavne veľa súbojov chrtom bráne a uhrávali tie lopty a veľmi pomohli mužstvu. Obidvaja podali nadštandardný výkon. Ďakujem, sú ešte otázky? A nie, ďakujem za účasť, peknú nedeľu a vidíme sa pri ďalšom zápase. Ďakujem, dovidenia.